odkiaľ sa berú všetky dezinformácie. Skupina okolo Egona Čolakiana pracovala na tomto rozkrývaní, na tomto projekte už viac ako 30 rokov. Nie je to klasická vojna pomocou zbraní, je to proste fakt ako vojna informačná. Tak vlastne ako keby až dlhodobo sú vidieť výsledky tohto pôsobenia. A práve preto je to aj ťažké odhaliť pre iné bezpečnostné služby, ktorým sa to deje priamo pod nosom. Občianska vojna, oni sa neštítia ani toho, že sa začne jadrový konflikt alebo jadrová vojna. Sa obmedzíš na určitú lokalitu a sa skončí. Ďalej sa nedostaneš. Vybavené. To je digitálny koncentrát. Presne tak. Čiže kto má vlastne moc v tom štáte? Jednu informáciu, ako povedal premiér Fico, že bude treba rýchlo vyriešiť ilegálne politické pôsobenie RTVS a najmä nelegálnu politickú operáciu RTVS, že oni skutočne pripravovali operáciu a chceli vytvoriť, ak nie úplné zvrhnutie vlády, alebo proste vytvoriť takú situáciu, aby tu nastali nepokoje. Čiže týmto spôsobom navádzajú na porušovanie ústavnosti, porušovanie zákonov, aby následne mohli aplikovať tento istý model v ďalších európskych demokratických krajinách. Nechceme, aby tu vzniklo niečo podobné ako Severná Kórea. Slovensko malo byť odrazovým mostíkom v tejto operácii na zničenie demokracií v ostatných štátoch a v Spojených štátoch amerických a v Európskej únii. Urobme z neho odrazový mostík na zachovanie demokracie a na zachovanie toho zriadenia, ktoré máme. Je to len na nás.